Jarka sa pýta, aký mám názor na to, či je výchova dievčaťa a výchova chlapca rovnaká. Nie je, samozrejme, hej, pretože výchova dievčaťa, keby sme aj sa nepozerali na to, že ideme ďalej v rode, hej, že ja mám nejakú mamu, teraz som matka a mám dcéru, tak tam sa jednoducho ten prenos tých informácií prechádza iným spôsobom, ako keď má žena syna. Vraví sa, že syn prišiel preto, aby naučil svoju mamu múdrosti. Čiže tá matka musí inak rozmýšľať o tom svojom dieťati, hlavne keď už je väčšie, čiže od 3 rokov vyššie, nehovoriac o tom, aké to je, keď má 10, keď má 14, 15. Je to proste úplne iné zmýšľanie o tom človeku, úplne iný prístup k tej výchove. Kedy ale prestať? A vlastne čo je cieľom tej výchovy tej ženy? Čo má tá žena toho syna naučiť? Teda keď nie je žena, nemá ho naučiť ten ženský prístup. Čo ho má vlastne naučiť? Ja som prišla svojim pozorovaním a životom a praxou k poznaniu, že vlastne tá žena ho má naučiť v interakcii s ňou ako ženou tomu, aby bol dobrým mužom. Nie, aby bol dobrým a poslušným synom, ale tomu, aby bol dobrým mužom svojej budúcej žene. Aby vedel zastať rolu muža. Aby vedel tej žene dať to, čo muž žene má dať. Preto je dôležité, aby tá žena, matka, rozprávala so svojím mužom o tom, ako sa správajú k svojmu dieťaťu. O tom, čo ten muž má preniesť. A aby takisto rozprávala so svojím synom ako žena. Aby ten syn vedel, že toto nie je žiaden sparring partner, toto nie je žiaden parťák, toto nie je chlap, toto je žena. Je to moja mama a naučila ma tomu, aký je rozdiel medzi mužskou a ženskou energiou. A naučila ma tomu, čo ženy cítia a ako ženy zmýšľajú. A tomu pomôže potom, aby on bol dobrým mužom svojej budúcej žene. Tak držím palce.